Dobrá novina. Veľmi sa teším tejto iniciatíve, pretože mladí ľudia tým, že sa vedia deliť, tým, že vedia poslúžiť, vlastne vyrastajú z toho svojho egoizmu a stávajú sa altruisti. Začínajú si všímať aj potreby druhých. A to je to podstatné, to je to dôležité, to je tá múdrosť života, keď myslíme nie iba na seba, ale keď vieme svojimi schopnosťami, svojimi darmi, svojim zdravím slúžiť aj druhým. Takáto práca, takáto služba prináša samým mladým ľuďom, deťom veľkú radosť a hlavne Božie požehnanie, pretože títo ľudia touto službou, touto ochotou pomáhať vlastne dozrievajú, stavajú sa charakternými ľuďmi, stavajú sa zrelými kresťanmi. A o to vlastne ide.